ty zostaneš tu. Prečo? Nech ide s nami. Áno, nech ide. Nedbám, ale nie, aby sa ti prilepilo niečo na prsty. Vy ste Hán Gnädige, ručičky boskávam, dávno ste u nás neboli. Čím poslúžime? Pán Gross, dnes kupujem veľa a len za kresťanské ceny. Rozumiem, Gnädige, preto ste prišli k Židovi. Pre mladého pána hábočky a pre slečnú šatočky. Blíži sa škola, treba ich vynoviť. Vynovíme, Gnädige, vynovíme. Hneď to bude, Gnädige. Maličké strpenie. Prosím. Prosím, milostivá. Námornícka fazóna. Áno, námornícka. To je paráda. Pravda, teta? Tak čo, páči sa ti? Lukáš! Lukáš, počkaj! Lukáš, aj tebe takú kúpime. Bertinka, Daniel, vráťte sa! No nese.